Helikopter, helikopter. Takže vítam vás pri dnešnom videu. Dneska sa pozrieme do tejto budovy za mnou. Takže poďme na to. Celkom pekná, veľká. Uvidíme, čo sa tu nachádza. Na čo som veľmi zvedavý. Takže poďme sa pozrieť dnu, čo sa tu nachádza. Tu je ešte väčší bordel nejaký. Toto je už niečo zmiešané, ako možno vidieť. Celkom pekné tie zelené steny, tie sa mi páčia hore. Máte niekto zelenú izbu? Napíšte do komentára. Týmto vykurujú halu. Trafostanica nejaká. Asi. To sú kupole zo svetiel. Sú to tu zasávačky. Tabletky solné. Nejaké solné tabletky. Kúknite na to, aká cestička tu je. Až sa bojím. Tu nejaké tehly, alebo čo to je? Čo to je tehly? Čo tu hľadajú tehly? To tehly určite není. Wow, jaké veľké svetla. Aj tu. Aha. Svetlo veľké. Tu tiež niečo bolo asi. Vyzerá to, že nejaké stroje alebo niečo také. By som typoval. Mohli tu byť stroje. Neviem. Fakt. Kreslo nejaké. Čo tu máme? Plastika, čiže vyrábali sa tu nejaké plastové výrobky asi. Odmerka nádrže. Čo sú tu za veľké nádrže? To je nejaký rozvádzač už vyrabovaný. Čo tu mal byť? Hlavný vchod? Môže byť. No však mojím kamerovým systémom toto je. Není už. Povedzte mi, prečo sa kradnú tieto hasiace. Ale, jak sa volajú. Tu tiež nahádzaný portál. Máme tu nejaké fľaše. Sú zalohované. Sú. Ľudia tu sa valajú reálne peniaze. 15 centov.
ďalšie tráfo. Dosť veľké. Tu si niekto nachystal železo. Šatne. Vyzerá to na šatne. Čo to tu je za zaujímavé obrázky? Niekto má žiadny popis. Neviem. Tiež nejaká menšia miestnosť ešte. Takže máme tu kalendár z roku... Z akého roku? 97? Asi 97. Ostal tu iba december. Tu sú nejaké tabule zaujímavé. Poďme sa pozrieť na vyššie poschodie. To boli asi tie šatne. Takže poďme do prvej miestnosti. Čo sa tu nachádza? Tu sa nachádza kúpeľňa, takže boli to šatne podľa toho. Čo to bola nejaká posledná večera nejakého pracovníka? Posledný obed? Rožky, parížsky šalát. Ideme na ďalšie poschodie, ktoré tu ešte je. A si uvidíme na halu z výšky. Takže nachádzame sa nad tou hlavnou halou. Tu tiež niečo asi bolo. Sa na to ľudia. Brutál. Čo si našiel? O čom? To bola asi... Táto budova bola fakt asi kotolňa a vodáreň. Môže byť. Celý tento areál, čo tu je okolo. Toto vyzerá mega. Fakt neviem, čo to mohlo byť. Thank you.
Kúknite na to, tam sme presne vošli. Takže ideme do tejto miestnosti. Takom zaujímavá miestnosť. Je tu ešte celkom dosť vecí. Zásady bezpečnej práce v kotolni pre nízkotlakové kotly. Takže bola to asi kotolňa. Tu tiež nejaké stoly, stoličky, také zaujímavé posedenie. Máme tu nejaký zápisníček. Voda. Šoporová. Kde je Šoporová? Kalendárna. A tu je kalendárna 2008 rok. Kupola zo svetla, nejaká farba, alebo čo to je. A kúknite na to. Tu ďalší stôl nejaký. Tu je nejaká chémia. Hydroxid sodný, čistý. A toto je uhličitan sodný tiež. Všetko sodné. Telefónny zoznam, plastika, Nitra. Plynárenský deň začína ráno o 8.00 a končí na druhý deň ráno o 8.00. Túto informáciu je nutné akceptovať z dôvodu dodržania maximálnej dennej spotreby zemného plynu. Maximálna denná spotreba je 8000 metrov kubických na deň. Poďme ďalej. Jedno? Čo tu ešte môže byť? Už sme na všetko videli. Ideme za Ivanom. Tieto šatne natočíme aj s Ivanom. Aby ste ho videli tiež na videu. Aby to nebolo také iba. Čo povieš, Ivan? Čo si našiel? Odporová chémia, alebo čo to je? Čo tu máme? Niekto tu lúska nere? Ešte dobre, nie? Ešte dobre, nie? Poschodie. Tu je toľko dokumentov. Až.
sekretariát. Toto mi nedáva už zmysel, táto budova. Tu všetko možné bolo. Tlaková nádoba. Nejaký manuál ku nejakým strojom. Zaujímavé. To bola fakt kancelária. Tu mal byť vedúci, alebo čo, niečo také. Nejaký leták z Teska. Ceny ešte v korunách. 2008 rok, od 2009 bolo euro. Tu zás kopec dokumentov, ako môžeme vidieť. Všetko napakované papiermi. Ó, niekto tu má Nokiu. $26.30, tieto boli dobre, schopné. Tu ďalší kancelársky stôl. Ó, ľudia, kúkajte. Gastráče sa tu dávali 67 korunové. Čo tu je ešte? Takto vyzerali sídliska, keď ich začali stavať. Školy, odborné školy. Ha, hotel Kiev. Toto je krása. Hotel Kiev na fotke. Tak to už áno. Nebezpečný odpad. Čo sú to za tabule? No, všetko možné. Unikový východ. Zariadenie sa opravuje. Hlavný uzáver plynu. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like, nejaký komentár, super vďaka členstvu a začiatočnícká mapa v popise. Takže vidíme sa. Čaute.